V snahe ľahšie dosiahnuť milosť počas novény sa odporúča pristúpiť k sviatosti zmierenia a ku svätému prijímaniu. Začiatok novény. Príď, Duchu Svätý, naplň srdcia svojich veriacich a zapaľ v nás oheň svojej lásky. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Bože, príď mi na pomoc. Pane, ponáhľaj sa mi pomáhať. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prípravná modlitba. Bože, darca všetkého dobra a milovník ľudských duší, ktorý si svätého expedita korunoval večnou slávou a dal si nám ho za pomocníka v našich potrebách, pre jeho zásluhy a jeho pričinením ťa úpenlivo prosíme, ráč, láskavo zhliadnuť na naše prosby, ktoré ti v tejto novene pokorne predkladáme. Vypočuj nás, ak neodporujú tvojej najsvätejšej vôli, a daj, aby sa vyplnili na slavu tvojho mena skrze Krista, nášho Pána. Amen. Prvý deň každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, aj ja vyznám pred svojim Otcom. Svätý Expedit sa ako veliteľ rímskej légie vyznačoval neochvejnou vierou. Posilňovaný týmto darom od Boha, verejne svedčil, že je vyznávačom Krista, za čo podstúpil mučenickú smrť. Neohrozený Boží mučeník, vypros mi živú a silnú vieru, aby riadila všetky moje myšlienky, slova a skutky. Prihováraj sa za mňa u Boha, aby mi láskavo ráčil udeliť milosť, vymenuj ju, na ktorej mi tak veľmi záleží. Rozhodnutie. Dnes sa v priebehu dňa viac raz prežehnám a pomodlím túto strelnú modlitbu. Teba živý. Všade hľadám, s tebou umrieť ja si žiadam. Ježiš, moje spasenie a všetko potešenie. Druhý deň. Pane, v teba dúfam. Svätý Expedit bezhranične dôveroval prísľubu Ježiša Krista, že kto ho bude nasledovať, dosiahne večný život. Dúfal, že za mučenickú smrť dostane nesmrteľný život, že za muky, ktoré bude znášať na zemi, bude raz v nebi odmenený najväčšou odmenou, ktorou je Ježiš Kristus, obranca tých, čo mu dôverujú. Veľký svetec, vypros mi neochvejnú dôveru v dobrotu a milosrdenstvo Boha, ktorému som zverila všetky svoje obavy a starosti. Spolu s dôverou mi vypros milosť, vymenujú. Rozhodnutie. Dnes, napoludnie a večer sa pomodlím túto strelnú modlitbu. Ráč lásku v nás rozmnožovať, vieru živú v nás pestovať. Daj nám hriechov odpustenie, vo večnosti oslávenie. Tretí deň. Milovať budeš Pána, svojho Boha, celým svojim srdcom, celou svojou dušou a celou svojou mysľou. Viera a nádej rodia v duši lásku k Bohu. Miluj a rob, čo chceš, povedal svätý Augustín. Duša, ktorá miluje Boha, je ochotná pre neho priniesť akékoľvek obety. Pripravená je podstúpiť aj mučenickú smrť, ako to urobil svätý Expedit. Svätý mučeník, vypros mi svojim pričinením milosť, aby som milovala Boha nadovšetko a aby som horlivo pracovala na spáse duší.
Vypros mi milosť, o ktorú ťa v tejto novene úpenlivo prosím, rozhodnutie. Dnes budem všetko robiť z lásky k Bohu a trikrát sa pomodlím túto strelnú modlitbu. Zaznej Bohu ustavičná, nekonečná, vďačná chvála. Nech je vždy velebené meno Pána nebies zeme. Zaznej Bohu ustavičná, nekonečná, vďačná chvála. Nech je vždy velebené meno Pána nebies zeme. Zaznej Bohu ustavičná, nekonečná, vďačná chvála. Nech je vždy velebené meno Pána nebies zeme. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Lásku k Bohu nerozlučne sprevádza láska k blížnemu. Jedna bez druhej nemôže jestvovať. Láska k blížnemu je dielo Ducha Svätého, ktorý tento vznešený a svätý cit rozpaľuje v srdci. Všetci sme povinní navzájom sa milovať, lebo všetci sme deti jediného Boha, ku ktorému sa každý deň modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach. Svätý Expedit, daj, aby som skutočne a podľa Božej vôle milovala blížnych. Nech každý núdzny nájde u mňa ochotnú pomoc i podporu a každý smutiaci radu i útechu. Rozhodnutie. Dnes sa budem snažiť uspokojiť všetkých, s ktorými ma spojila Božia prozreteľnosť. 5. deň. Boh pyšným odporuje, ale pokorným dáva milosť. Za láskou k Bohu a blížnym nasleduje čnosť pokory. Pokorná duša chápe veľkosť Boha a prípasť vlastnej úbohosti, preto sa korí a uznáva svoju ničotu. Vo vzťahu k blížnym si všetkých váži a stavia ich vyššie ako seba. Z toho vyplýva úcta k druhým a pohrdanie sebou. Čo môže byť silnejšie ako takéto pokorenie sa pred Bohom a ľuďmi? Svätý Expedit, vypros mi u Boha základnú čnosť pokory, aby som ňou bola preniknutá v každom okamihu svojho života. Úpenlivo ťa prosím aj o vypočutie mojej naliehavej prosby. Vymenujú. Rozhodnutie. V ranej i večernej modlitbe budem prosiť Boha o pokoru a v priebehu dňa viac ráz zopakujem túto strelnú modlitbu. Ježišu, tichý a pokorný srdcom, pretvor moje srdce podľa svojho srdca. 6. deň. Ak nebudete robiť pokánie, všetci zahynete podobne. Celý život svätého Expedita bol neprestajným pokáním. Kráčajme v jeho stopách a čiňme pokánie. Robme pokánie za hriešnú minulosť, robme pokánie aj za súčasnosť, pretože náchylnosť na zlé musíme premáhať pokáním a robme pokánie aj preto, aby sme predišli hriechom v budúcnosti. Boh je najmilosrdnejší, ale nebude milosrdný voči tomu, kto nechce činiť pokánie. Svätý Expedit nás to učí svojim heslom. Dnes. A nie zajtra. Dnes sa obráťme k Bohu. Dnes robme pokánie za hriechy. Neodkladajme to na zajtra. Vypros mi veľký svetec ducha pokánia, aby som sa ním oživená vyhýbala aj najmenším hriechom. Vypros mi milosť, vymenujú, o ktorú ťa pokorne prosím. Rozhodnutie. Všetky dnešné záležitosti budem plniť
duchu pokania a obetujem ich Bohu ako zadosť učinenie za svoje hriechy. 7. deň. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. S duchom pokánia sa spája umrtvovanie, ktoré je nevyhnutné pre spásu, pretože iba zapretím samého seba si môžeme podmaniť svoju narušenú prirodzenosť. Príležitosti na veľké umrtvovanie netreba hľadať ďaleko. Život a vzťahy s druhými nám ponúkajú naozaj veľa príležitostí na umrtvovanie, teda aj na získanie zásluh pre nebo. Svätý expedit, vypros mi, aby som si zamilovala umrtvovanie a zapieranie samého seba, aby som nedokonalosti a chyby blížnych vedela znášať s kresťanskou jemnosťou a zároveň pamätala na vlastné chyby, ktoré musia znášať druhý. Tvojim pričinením mi vypros milosť. Vymenujú. Rozhodnutie. Z lásky k Ježišovi sa dnes zrieknem nejakého pôžitku alebo výhody. 8. deň. Modlitba pokorného preniká oblaky. Modlitba je spojivom medzi nebom a zemou. Otvára nám poklady Božieho milosrdenstva. V modlitbe sa stvorenstvo zjednocuje so Stvoriteľom, služobník so svojim pánom, podaný so svojim kráľom. Aký veľký je dar modlitby. Svätý expedit, vypros mi, aby som si zamilovala modlitbu, aby som za najcennejšie pokladala tie chvíle, ktoré môžem venovať rozhovoru s Bohom. Vypros mi milosť, vymenujú, na ktorej mi veľmi záleží rozhodnutie. Chvíľu času dnes venujem srdečnej a vrúcnej modlitbe, pričom Pána Ježiša budem prosiť slovami. Pane, nauč nás modliť sa. 9. deň. Buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Súhlas s Božou vôľou tkvie v tesnom zjednotení vlastnej vôle s Božími nariadeniami. Duša podrobená Božej vôli je vždy spokojná, lebo vie, že čokoľvek ju postrehne, dobre či zlé, všetko pochádza z najláskavejšej Božej ruky. Svätý expedit je toho príkladom, keďže s radosťou podstúpil mučenickú smrť. Podľa jeho vzoru buďme v každej chvíli pripravení aj na smrť. Úplné podrobenie sa Bohu vo chvíli smrti môže spôsobiť, že unikneme očistcu a okamžite budeme môcť hľadieť na Božiu tvár. Svätý expedit, svojim pričinením mi vypros u Boha úplný súhlas vo všetkom s jeho vôľou a milosť, o ktorú som ťa v tejto novene úpenlivo prosila. Rozhodnutie. Ak ma dnes postretne niečo nepríjemné, obetujem to Bohu. V protivenstvách budem opakovať. Pane, nie moja, ale Tvoja vôľa, nech sa stane. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia,
pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.